Evelyn trpí ojedinielou diagnózou, ktorá jej dlho komplikovala sexuálny život. Mladá žena má dvojitú maternicu, dve pošvy a každý orgán je plne funkčný. Pred zistením svojej diagnózy trpela úzkostiami a nemala sa komu zveriť. Ako náhle sa konečne dozvedela pravdu o svojom zdravotnom stave, dostala novú chuť do života. V roku 2018 si založila účet na OnlyFans, ľudí okamžite fascinovala a stretla sa s obrovskou podporou. Neskôr začala pôsobiť aj na Pornhube. Dobre, to čítam, neviem. Mišo, sleduješ? Dobre. A v súčasnosti zarába 12 000 libier týždenne. Okrem toho vedie harmonický vzťah. Ako sa ma uviedla, jednu vagínu používa na pracovné účely. A tú druhú má pre manžela. Jaj, no. Takto, akože mať dve pošvy, to je asi obrovská rarita. To sa nevidí každý deň. Ale zas na druhú stranu vidieť dvoch čurákov v jednej osobe, to je u nás, obzvlášť pri politike, dosť bežná prax, by som akože povedal, ale čo je na tom zaujímavé, je, že ja len dúfam, a to nie, že dúfam, to je veľké šťastie, že táto Evelyn, že to nie je východňarka. Lebo mať východňarku s takýmito dispozíciami, vieš, my východňari totiž to so sexom máme jak s alkoholom. Že vieš, ako východňari, dáš mu jeden, zoberie, hodí do seba a potom povie, no a ešte do druhej nohy. A potom dá a povie, ale zás do tej istej vošlo, vieš. Čiže to by chudá chlap sa umoril. Ale niektoré ženy majú len jednu maternicu a aj tak pekne zarobia. Ja mám teda zaťa Maďara, ktorý žije v Budapešti, a moja dcéra teda žije s ním. A na deň matiek jej chcel zablahoželať a učí sa po slovensky, to je taký milý chlapec. Tak jej kúpil kyticu a povedal jej, všetko najlepšie sa prajem k tvojej maternici. Ja len, že harmonický vzťah, to je zaujímavé, nie? Že z čoho to vychádza, že harmonický vzťah, lebo keď sa toto dozvedia po dnešnom vysielaní ženy, hej, ktoré napríklad majú nejaký mimo manželský pomer, no tak budú aj iné veci doma riešiť, že bude, čo ja viem, keď by jej to muž vyčítal, tak povie, ale prosím ťa, miláčik, veď sa toľko nezlosti. Pozri sa, aj prsníky mám dva, hej. Ľavý je tvoj, pravý je na kšeft. Som videl jeden film, ktorý bol o takom starom mládencovi, ktorý napriek svojmu už vyššiemu veku nestrácal záujem o ženy. No a občas sa mu podarilo, že nejaká žena predsa len prišla do toho jeho bytu a strávila s ním noc. A on mal na tú príležitosť pripravený taký pohár, z ktorého pil kávu, a na tom pohári bolo napísané: ďakujem ti, že ma máš rada aj napriek tomu, že som ti zničil vagínu. A prestal s tým, lebo raz, keď jedna, co si to všimla, tak podala: vraj zničil. My si to možno neuvedomuje, ale vagina je veľmi zložitý nástroj. Ako veľmi zložitá vec. Na rozdiel od mužského penisu. To je ako automatická prevodovka dopredu, dozadu. Netreba vôbec nič tým akože zložiť. Je to veľmi jednoduché, ale je to taká celoživotná fantázia asi každého muža, podľa mňa, že akože aspoň na jeden deň, že by sme mohli mať vagíny my. Viete, čo by sme robili? My by sme tým točili, skúšali, my by sme sa hrali s nimi tak, ako my by sme boli ako takí kutili domáci. My by sme nevyšli von, pokiaľ sa nestaneme expertmi v tom. My by sme pomáhali druhým chlapcom, ktorým to nejde. Hovorím, to je Tomáš, no však ukáž, a nejde mi to, ale to sa dá aj silnejšie. Pozri sa, Tomáš, už ostatní skončili, a ty čo robíš? Nejaké otázky ešte? Nie. Otázky nie, Mišo. Len to, že 4-5 dní by si skúšal mesiaci dať kde doma v rohu. Bodaj by sa ti to stalo.